Je tvoja hlava bordel? Tak aj tvoj život bude. Bodka. Finito. Môžeš makať, môžeš chcieť, môžeš plánovať. Pokiaľ však v hlave máš chaos, nič sa nepohne. Cítiš sa stratený, lebo máš staré vzorce. Cítiš tlak, lebo žiješ podľa očakávaní iných. Máš obrovské sny, ale malú kapacitu ich prijať. Nie preto, že si nemožný alebo slabý. Je to ale preto, že si totálne zahltený. Si zahltený minulosťou, strachmi, hlukom. A to všetko ťa drží dole. Pokiaľ si upraceš hlavu a zmeníš tieto veci, zmení sa absolútne všetko. Zrazu príde jasnosť, pokoj a hlavne silný pocit toho, že už vieš, kto si. Práve preto začni dnes. Píš, kontaktuj ma. S radosťou som k dispozícii.